Varíme sa vo vlastnej šťave, ale poďme sa pozrieť dnes, aká správa sa ukáže pre vás. Takže, čo potrebujete počuť, ľudia, ktorí to pozerajú? Poďme sa na to pozrieť. Čo potrebujú títo ľudia počuť? Čo potrebujú títo ľudia počuť? Tak, máme dve karty. Presne. Dobre. Takže máme ľudí, ktorí sa sústredia možno na to, že sa nenaplnili nejaké ich ambície. A možno máme aj ľudí, ktorí sa pozerajú občas na materiálne veci a sú svojím spôsobom sklamaní, pretože si myslia, že toľko už na sebe pracovali a toľko do toho dali a stále sú na mieste, áno. Takže táto karta nám ukazuje, aby ste vošli do optimizmu a aby ste nechceli stále len stúpať hore a nešli na výkon a nešli po nejakých materiálnych veciach. Samozrejme je čas dovoleniek a niektorí ľudia proste bilancujú, prečo nemám na to, prečo hento, toto, tamto, prečo niekto ide tam a ja proste nemôžem si to dovoliť. Ale toto nie je úspech, áno. My ako civilizácia sme dali nálepku úspech veľmi zlým veciam. Takže dali sme nálepku úspech niekomu, kto proste sa škrábe stále po rebríku hore, ale zároveň nikdy nemá dosť. Takto by to nemalo vyzerať. Toto nie je hojnosť, áno. Pretože keď máme hojnosť, tak sme aj duchovne naplnení. Vieme, aký zmysel má náš život a vieme sa dostať do svojho vlastného svetla, do svojej vlastnej síly. Samozrejme, každý a jeden človek má svoje lekcie a všetci sa z času na čas pýtame otázku, ako to bude, keď nebudem mať tie peniaze, ako to bude, keď poplatím to a hento a tamto. Ale hovorí sa, že peniaze vždy nejaké budú, akurát už my tu nebudeme. My tu síce stále budeme, pretože tá duša je večná a ona pokračuje ďalej na ďalšej ceste, ale viete, ako to myslím. Prosto dali sme prílišnú pozornosť na materiálny svet a na výkon. Takže táto karta vás nabáda k optimizmu a k takému uvedomeniu aj, že aký je váš život bohatý a čo všetko máte. Druhá karta, tam vidíme nejaký konflikt. Takže možno toto pozerajú ľudia, ktorí majú nejaký konflikt v práci, alebo možno aj vo vzťahoch. A toto je karta, ktorá pojednáva o tom, že ako sa necháme strhnúť našim vlastným egom, že niekedy v tých konfliktoch skrátka prepadneme takej egománii a chceme vysielať tú svoju tzv. Pravdu, tú svoju skúsenosť, ten svoj pohľad. Ale táto karta vás nabádá k tomu, aby ste na konflikt akýkoľvek, nech už to je konflikt v rodine, na pracovisku alebo medzi známymi, medzi priateľmi, kamarátka a akýkoľvek konflikt, aby sme na to išli diplomatickou cestou, áno? Pretože len tak sa viete z tohto dostať. Takže keď spojíme tieto dve karty, tak možno toto pozerajú ľudia, ktorí majú nejaké bremeno, čo sa týka materiálneho sveta
možno aj nejakých dlhov alebo záväzkov voči rodine a možno je to spojené aj s prácou, že je tam nejaký konflikt a chcete odísť z tej práce. Tento konflikt vyriešite len diplomatickou cestou. Nech už je to konflikt akýkoľvek, samozrejme môžu to pozerať rôzni ľudia, ktorí riešia rôzne konflikty a rôzne interakcie. Tak, poďme sa ešte pozrieť túto z druhého balíčka, čo nám vyjde. Sama som na to zvedavá. Takže, kde sa aktuálne nachádzate a čo je tá vaša téma? Uzdravenie. Takže toto pozerajú ľudia, ktorí potrebujú vnútorne sa uzdraviť. Možno z manipulatívnych vzťahov, možno z toxických vzťahov na pracovisku. Vy potrebujete uzdravenie. Potrebujete úplne vypnúť, áno? Dobre. Čo ešte potrebujú títo ľudia? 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 Tak, toto sa nám tu dalo naopak. Potrebujete pustiť nejaké veci a vyplakať nejaké veci z minulosti a potrebujete prelomiť stenu izolácie. Vy potrebujete výjsť medzi ľudí, ale potrebujete pustiť tie slzy. Áno, slzy nám boli dané na to, aby sme si čistili energetické telo. Ľudia, ktorí zadržiavajú slzy, tak nikdy neprelomia ako keby tú os, v ktorej sa nachádzajú, pretože tak veľmi to držia. Pretože tie slzy vás preklenú ďalej do ďalšej ako keby línie, na ďalší level. Takže asi takto. Poďme sa opýtať, čo vás tam blokuje. Čo blokuje týchto ľudí? Čo blokuje týchto ľudí na ich ceste aktuálne? Čo blokuje týchto ľudí aktuálne na tej ceste? Taká dôvera, kedy proste len tak rozťahnete ruky a letíte. Toto pozerajú ľudia, ktorí príliš veľa sú v hlave a rozmýšľajú. Potrebujete veci pustiť cez tie slzy a skočiť vyslovene do niečoho nového. Ten skok nám symbolizuje vlastne takú dôveru. Dôveru, kedy tomu životu povieme áno, idem do toho, idem do risku, idem do diskomfortu, áno, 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 áno. Viem, že to bude dobré, pracujem na sebe, samozrejme zdokonalujem sa, zlepšujem sa a tak ďalej. A tuto máme aj delenie sa, čo sa týka zdrojov, takže púšťať aj zdroje. Naozaj niečo pekné si kúpiť a nehromadiť tie peniaze, vedieť sa podeliť o to. A toto môže byť aj taká otvorenosť, štedrosť voči iným, otvorenosť voči iným, dôvera voči iným ľuďom. Dobre, posledný odkaz, dajme. Posledný odkaz. Čo títo ľudia majú ešte vedieť? Posledný odkaz. Dva posledné odkazy. Takže toto pozerajú ľudia, ktorí zažívajú určitý prielom, ako keby sa niečo rozpadáva u vás, nejaké staré časti idú preč. Je to skutočný prielom, áno. Takže niečo sa roztriešti, rozpadne. A tuto máme
veľké možnosti, vedzte, že život je plný možností, áno. Takže len s dôverou sa pustiť do toho skoku a uvedomiť si, že život je plný možností, aby ste nezastagnovali. Tak, toto bolo krátke posolstvo pre vás. Keby ste chceli výklad, ktorý bude o vás, na nejakú konkrétnu otázku, aj takéto niečo robím, takže píšte mi ľudia, ktorí máte seriózny záujem o niečo také. A robím potom aj kód duše, kde vám z dátumu narodenia viem urobiť videjko, ktoré bude o vás. Takto ako mňa tu teraz pozeráte, tak si pozriete videjko o vás, ktoré vám pošlem. Vyrobím vám ho za 2-3 dní, podľa toho, ako budem mať prácu, ako to budem stíhať. A pozrieme sa na numerológiu, astrológiu, vedickú čínsku astrológiu, aké sú tam tranzity. Prejdem astrologický kruh, prejdem vaše zranenia, vaše karmické nejaké veci a tak ďalej a tak ďalej. Takže aj takáto je možnosť, výklad na jednu otázku, alebo potom hĺbší náhľad, ktorý už je samozrejme hĺbšou analýzou, alebo môžete sa spojiť so mnou aj telefonicky, absolvovať nejakú konzultáciu, keď potrebujete riešiť niečo konkrétnejšie a špecifickejšie. Lúčim sa s vami. Adios, amigos.